No. Tak. Happy birthday to you. Happy. Happy birthday. Melania! No, poď mi pomôcť. A toto není mama? Ale mama išla na kozmetiku, na pedikúru, išla si kúpiť nové šaty. My to musíme pekne stihnúť, kým sa vráti. No. Na kozmetiku? Tak to máme času dať. No, ale ona išla už včera, vieš? No. Tak, no. Ty počúvaj, čo si jej kúpil na 50-ku, čo? Mám pre ňu pripravené obrovské prekvapenie. Zase niečo z teleshoppingu. Ale prosím, tak pekne, príde jedna známa osobnosť a to je náš bývalý spolužiak zo strednej, vieš? Ty máš aj strednú? Ale prestaň, Mel, prosím ťa pekne. Veď dobre vieš, že aj s mamou sme vyučení automechanici a táto známa osobnosť, prosím ťa pekne, tak to bola mamina prvá veľká láska. A ja som mu ju prebral. Už aj lutuješ, čo? Ale nebudrzá, prosím ťa pekne. A, to bude on. No, choď ho privítať pekne. Tak. Aj je! No. Ty si nám vyrástla, moja. Koľko že máš rokov? 18. 18. No, Miško. Ale Lojsko. No, daj to do vázy, Mel. No. Lojsko, no servus. Miško. Tak čo, čo? Áno, no. No. Koľko je to už rokov, čo? No, tak tých 18 to bude. Áno. No. To boli časy, čo? Pamätáš si, čo? Pamätáš si, keď sme prijímali nám do dielne toho nového, čo ho vyhodili z gynekológie, čo? Pamätáš si? Jo, ale ten bol dobrý. No, no, ten no, dobrý. No, no. Na testoch získal 150 bodov a maximum bolo 100. Áno, áno, ale on dostal totižto 50 za to, že rozobral auto perfektne, 50 za to, že ho zložil perfektne a 50 za to, že to celé urobil cez výfuk, že? No. Šikovný chlapec, šikovný. Ja, však mu hovorili doktor. Počúvaj, Lojsko. Áno. Čo to vlastne odo mňa chceš? Ja, no prosím ťa pekne, tak no, Julka nevie o tom, že si tu, vieš? Áno, áno. Ako prekvapenie. Tak ja som tak rozmýšľal, že by si mohol z ladničky, že by si vyskočil. Čo je to, nie? Ale Lojsko, my sme sa dohodli, že budem robiť darček, ale že budem robiť zmrzlinu, o tom nebola reč. No tak čo by si dávalo? No? Takto. Ja zaspievam pesničku a hneď pôjdem. Dobre? Tak dobre, no, môžem. No, Aha, či to nebude ona? Pozor. Mirko, no tak. No. Mirko, no. Divoch malý. No. Otec je kde? Má Aziu. Čo to? Aziu. Čo si huchý, dedo? Bože, Aziu na teoistov? Ja aj Raziu. No. Od rána chodí v kuke, jak debil. Lojsko. Áno. Lojsko, to je tvoj vnuk? Áno, áno, to je Mirko. Áno. My totiž toto, okrem Mel, máme ešte jedného syna, Félixa. Mirko, ale on je utajný, vieš? On používa meno Mrňa. Félix Mrňa, to je môj druhý syn. No a toto je vnúčik. Kto to je toto? Ja, no tak to je Ujo Miško, to je môj a babičkin bývalý spolužiak. Servus, Mirko. Vieš? Ja Miško. No. Ja ho poznám. Ako? No, Júka ho stále spomína. Ako? Ja, to bolo dávno, veď vieš, bola moja prvá láska, takže. Minule mi ukázovala zaúbené listy, čo jej píše. Ale veď hovorím, to bolo dávno, čo som jej písal, to rozumiem. Jeden tam bol z minulého oka. No tak to nie, to... Lojsko, to bola určite karta k narodeninám. No. Kde je karta? No, Mirko. No, tak čo, ako sa máš? Porozprávať. Dobre. No. Čo si... A čo si kúpil Julinke? Komu? Teda babičke. Jaj! Tampón. No.
Ale Mirko. No, a vieš vôbec, čo to je? Tampon? Neviem, ale to musí byť veľmi dobré. No, lebo v telky hovorí, že ja s tým dá plávať, bicyklovať, lyžovať, aj skákať bungee jumping. Dobre, Mirko. Mirko. Slušný buď, Mirko, no. Čak, ale aj ty si mal veď narodeniny, nie? Nedávno. Mal. Čo ti mamička kúpila? Luk a šípy. Luk a šípy, no. Si sa tešil, že? Pekné. No, som ich hneď aj stvátil? A to nie. Mamička sa hnevala. Áno. A tak kúpi ti nové. No. Ale nekúpil, bo ona ich našla. A hnevala sa ešte viac. A to? No, tomu nerozumiem. Bo ich našla mačke v chrbte. No, tak a inak doma... Čo nové? Čo? Doma som stáčil moju sestričku Zuzku. Aha, áno. No, ona má dva oky. Áno, no, no. Ako tak, zvládol si to v pohode? A jasné, zobral som ju na rybačku. Na čo? Čo? Na rybačku! Jož, ryby. No, i to, no, ryby so mnou, aj nič som nechytil, všetko mi to pokazila. No tak to ti z toho nerob, Mirko, no keď bude väčšia, tak nebude plakať a neodplaší ti všetky ryby. No, no neplakala. Nie? Nie, zjedla mi všetkých červíkov. Mirko, nemohol by si aj mne urobiť guličku? No, vieš čo, radšej nám povedz, čo je nové u vás v škole? No. Ja aj dostal som petovku zo slovenčiny. Áno. No, lebo som napísal svoje blahobyt Mekej. Mirko, ako si to mohol? Tak lebo u nás je to aj cudzie slovo. No ale... Inak sa ti v škole určite darí, že, Mirko? Mirko, správaj sa. A, Mirko, Mirko, no, kto to bude jesť potom? No. No, povedz nám ešte v škole, teda. Bože, Mirko. Tak čo v škole? Rozprávaj radšej. Jo. Čo ešte v škole sa ti podarilo niečo? Nie. No. Prečo nás očkovali? Áno, a proti čomu? Proti našej vôli. Ale... Áno. No. A teda... Teda som prísiel neskôr na vyučovanie. Aha, no tak ešte bolelo to očkovanie asi, že? Nie, ale... Na zastávke jednému Ujovi vypadla 10 korún. Áno, no tak ja, toto si mu ju pomáhal hľadať, no to ťa ospravedlňuje. Pekné od teba. Nie, ja som na ne stál. Aha. A máme nového suseda. Hej. No. A čo je ten Ujo sused nový, vieš? Ale daj. Mirko. Ale Mirko. Čo je ten nový sused? On je chorý. Ale nie. Ja sa pýtam akože, čo robí? Kasve. Ja sa pýtam, čo robí, keď je zdravý? Vtedy nekasve. Mirko, sústreď sa. Ja chcem vedieť, čo je ten váš nový sused, keď ani nekašle, ani nie je chorý. Však tedy je zdravý! Ale radšej nám povedz ešte o tej škole niečo nové. Mám lekol týždňa. Áno. To ako? No, 58 bodov. 58 bodov? Počúvať. Ako podarilo za týždeň toľko bodov? Čo? 10 petiek, 2 stôlky. Aha. Dobrý. No. No a čo na to vaši doma? Čo? Mám vy nechať sposte slova? No buď taký dobrý. Tak nič. Aha. No a to u vás sa takto rozprávaš, Karedo, doma? Aj ty takto rozprávaš? Mirko, to sa s tebou nikto nebude hrávať, no. Víc a dňa. No vidíš, no. Ja keď idem vonku, tak mi mama musí zajesiť klobásu. A to prečo, Mirko? Aby sa so mnou hlal aspoň susedov pes. Áno, malý. Á, Láslo, no vítaj. Láslo, Ujo Láslo. Ujo Láslo, nie Maďal. No prosím ťa, no prídeš, hádam, nie? No, no veď však vieš, kde bývam, však si tu bol minulý rok. Ja, že si nič nepamätáš z toho večera, no dobre. Tak mi povedz, kde teraz si, ja dojdem pre teba. No jakže to je ťažko, čo?
Jak ťažko? Ja to bude asi Tesco. A Tesco. Ďakujem. Tak vieš čo, čakaj tam, ja hneď prídem, dobre? No, musím ísť pre Uja Lásla, ja som hneď tu. No, hneď, neboj sa. Haha, Mirko, no. Ty si hec? No, áno. A vieš recitovať? Ja tak mal by som vedieť, áno. A ja viem. Áno? Mhm. O tak zarecituj, no. Môžem? Zarecituj niečo pekného. Od Leobačovi. Dobre. Devo ubač! Devo kácal, sekol sa a vyklácal. Mám nezviela pestičky, nemá krvné doštičky. Ďakujem. Pekné, no. Mirko. To bude určite od Hitchcocka. A teraz ty. Čo ja? No, vieš čo, ja by som potreboval dačo od teba. No. Nám kázala učiteľka v škole, aby sme dačo sa naučili z klasiky. Klasiku? No. A vieš nejakú? Nie. Neviem. A takého Sládkoviča? Kto to je? No klasik. Hej. Takého Detvana, povedzme. Môže byť, no. Ale musíš to recitovať aj ako klasici to recitovali, vieš? Do? No, klasici, starší herci. Vieš, hej. Taký napríklad taký Valach, pán Valach. Hej, bre. Stoj, vysoká divá poliana, ať stará ohromný ctí. Pod ňou dedina detvo volaná, mať bujná vysokých sí. A teraz ako pán Gregor. Či ty šarvancov detvo? Poľana na tých pusiach. Nenosia, nenadája. Alebo pán Pántik. A rozumieš, alebo aspoň na tie výšiny, že áno. Nehľadí dcera tejto rodiny, keď ma porodí čúhaja. To sa mi páči, ty ako ja. Jo. Víš. Zase. Ako by detva obrov nemala. Teraz pán Sachar. Máť zrodila v poli syna, trávovú plachtu porozvíjala. Pán Jariabek. Fizbuka na bugi pripína. Keď to takto. Mirko, keď to takto zarecituješ, tak ťa zoberú aj za herca. No, a ja by som ti teraz chcel zaspievať pesničku. Zaspievať? No, veľmi rád si ju vypočujem. To je pesnička, ktorú som si pripravil pre moju babičku Julinku. Dobre, k narodeninám je to chcem zaspievať. No. Dobre? Je aká je, obale sa stále podkýňa. Nie je čielna ani blondína. Hlavu má už celkom plešatú. Za to iť má riadne košatú. Vie byť riadne protivná. Je aká je, áno, si dá suché maltíny, potom vlazí hlavou do iny. Do domu jej voda zateká, od zlosti mi zopál naseká. Vie byť riadne protivná. Je aká je, že sa zmení, čakať nedá sa.
najväč mi jej chutí kobása. Pod nosom nie je oholená, prsia má temel po kolená. Vie byť jadne potivná. Je aká je, každý večer, keď ju uspávam, tak jej pekné veci ospávam. Je to moja babka milená, v testamente sú len dve mená, len jej mačka, no a ja. Jó napot! Jó napot! No hát a Julka ide, Alois, čo? Kde sú? Alois. No išli vás hľadať. Aha, aha. Vy ste uči naproti. Naproti, hej. Na čom? Prosím pekne. Naproti, no, bože môj. Idem za ním, nech ta tam nehľadá. Áno, dobre. No. Poď so mnou. No, Mirko, ale oni, rýchlo, toto dondi, áno, prosím ťa. Dobrý deň. Jona, poď, áno. Vy ste, prosím, pekne, kto? No, ja som Mišo Dočolomanský. Do čoho, prosím, pekne? Dočolomanský, ale to je moje meno, ale to vám asi nič nehovorí. Práve naopak, teraz mi napadlo Dočolomanský, jasný. No však to často spomína svokra mojej sestry. No ale ja neviem, kto je svokra vašej sestry. No tak to je naďmama môjho synovco. Aha, lenže ja neviem ani, kto je váš synovec, prepáčte. Aha, to tak od začátku, áno. No prosím, pekne. Ja mám sestru, áno, Ildiko, áno. Ona pôvodne volala Ildiko Komárom, áno. No, ale teraz volá Malá, lebo vydala, áno. Ale jej muž nepoužíva Malý, teda ako meno, lebo on je akože rendér taký, no. Križovatka mal najprv. Á, dopravák. Áno, no aj dolavák, lebo on je opitý, tako tak. Motá ho tak furt, no. Ale však to je jedno, áno. On teraz používa krycí meno, on je tajný, ale to, pšš, to ticho, áno. Mrňo, Félix Mrňo volá, major, má jednu hviezdu, áno. Á, takže vy ste vlastne Julinkinho syna švagor. No, tak to ja, že som magor, tak pardon. Nie, vy ste... Ako vám to povedať? No, švágor. Aha, no, počúvaj takto, dočolomanský. Náhodou, maďarsky, nembeszélünk. Operse! No, tak gyere! Én megmondom neked magyarul. No, figyelj ide. Az én nővéremnek, igen, Ildikónak, neki van felesége a Mrnya. Igen? Ah, igen. Tudom, terrorista tudom. Jéger, tudod? No, tudom, tudom. Igen. No, érted? Értem. Igen, no. És, no? Alois és Julka feleség. Persze, hogy no látod, no. Az ő édesanyja, igen, Julka. És a Julkának van kisfia, a Mrnya, igen? Igen. És a Mrnyának a kisfia, a Mirko, érted? Aha. A Mirko, no. Te vagy a Mirkónak a nagybácsi. Nagybácsi, no, persze, tudom, hogy. A Mirko, igen. A Julkával unokafia, igen? A kicsi Mirko, igen? Igen, tudom. És aztán itt van a Félix, és itt van a Melania, igen? Prosím vás, som tu dobre? Ježiš, ja, vás! No tak Frantíše! Ja som pomýlil, vítam. Akože by si nebol dobre. No, samozrejme. Dobrý deň. No, dobrý, no. Ano, jo, no to je Mihaj Dočolomády. Dočolomanský. Dočolomanský, áno. Ale no ja ho poznám. No pravda, že áno. Žena môjho švagra vás často spomína. Kto, prosím? No Julia, Julka, nie, Aloisova žena. No, Alois má za ženu moju sestru, hej, čiže on je môj švagor. No. Aha, no a vy dvaja ste v akom príbuzenskom vzťahu? Áno. My tak, dvaja? No tak to je mojej ženy švagra, ženy syn, jeho brat. No nie, takto, ešte raz, sadnite si, chlapci. No.
Čo len ja som ženistý, no. Takto. Ja mám ženu, hej? Ano. Ona má brata, Alojza. Áno, hej? Áno. No. Hej. Alojz má syna, Mrňu. Áno. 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 Ten má zase ženu, Ildiko. Áno. No a toto je jej brat. Áno, to je moja sestra Ildiko. No. Prosím ťa, povedz mi to po maďarsky, lebo som z toho debil. Áno, teraz sa ide. Hát, neki van fele, igen, igen, neki van felesége, és neki van bátya, az a Alojz, igen? Aha, és Alojznak van kisfia, az a Mrnya, Mrnyának van felesége, és az a Ildikó, tudom, én nővérem, tudom, tudod? Tudom, na látod! Pohobil, no? Počujete, my si bol ako rozumiete vy dvaja. Aha, áno. Ale Miško, no. Keď už si takto tu, ako keby v rodine, však. Nemohol by si ho ty naučiť, ma furt otravuje, aby Čo? Som ho naučil voľa ako pesničku. Slovensku pesničku? Áno, Slovensku, ja mu to nikdy neviem vysvetliť, že by si mi s tým pomohol. Dobre, tak dávaj, dávaj, dobrý pozor, keď sa ju naučíš, no. Budeš mať úspech. Áno, no, tak povedal. No. S Bohom buď. Aha, to je taký svatý, ne, ten... Ten buď, no, tak bude svatý, ne? Aký svatý, čo to také? No tak keď je s Bohom, tak musí byť svatý, však tam sú len svatý s Bohom, ne? Svatý buď to bude asi, ne? Ale čo to je, prosím ťa, pekne za blbosť? Svetý buď. No tak to myslel, že po ňom aj to pivo, že je pomenované. Nie. Aké pivo? Budweiser. Ale... Nie, Láslo, s Bohom, to je ako rozlúčka. To je ako vyson látášro. No, no, no. Rozumiem, no. No, si mi ešte furt nepovedli, kto je ten buď, že s kým sa vlastne oni tam akože lúčia. Ale no, to je jedno. Áno. Aj s tebou. Áno, tak dále, potom spievaj s Bohom Láslo, nie s Bohom buď. Áno. A to je zasa iná pesnička. Áno. S Bohom Láslo, s Bohom buď. Aha, s Bohom buď. Ale nepokračuj, tu už ma domotal teraz. Dobre, tak do tú prvú poď. Po začiatku, áno, dobre. S Bohom buď, Lipová Liška. Joj, tak ty lúčiš Liškou Lipovou. Jasné mi je to už teraz. Áno, áno. Áno, akurát som nevedel, že Peter Lipa má Líšku. No ale však to nevadí, no. Ja. A to on akože, no, ako... Som nevedel, no. To on akože hová normálne. A teraz mu zdochla chudera tá Líška, tak s Bohom buď, no. Chová Líšku. Ale nie. Čo? Nie. Ale veď, Lipa, to je strom? No ja tak viem, že spevák, no. Ale veď, áno, veď, aj spevák, aj strom. No, no. Ja neviem, či mu mám veľce veriť, lebo minule mi povedal, že ráži obily a ja myslím, že aj to je spevák, no ale... Nebudem hádať, no. Pozri. Ráž je aj to, aj to. Aj to, dvere? Počkaj, to by bol aj... Ne, to by bol aj dvere. Nie, áno, radšej, vieš čo, idem od začiatku. Áno. Dávaj pozor, porozumieš. Jo, jasne, však ja rozumiem všetko. No. S Bohom buď, Lipová Liška, žiťa môjho verná družka. Aha, takže to ty žiješ s tou Líškou vlastne, ne? Ježiš. Ty žiješ s Líškou, no, akože to je tvoja družka, no a zdochla ti teraz úprimný sústrast, ne? Akože toto, no. Počúvaj ma. Není tam náhodou preklep. Není to, že Eliška. Aká Eliška? No Lipová, ne? Tak to by malo logiku, ne? Lipová Eliška, to je normálne meno, aj zozname nájdeš, ne? Ale Lipová Eliška, čo je to za blbosť? Není to, že Eliška náhodou? Není to Eliška, čo? Druhú slovku, he? Miško, ak nechceš stratiť nervy, normálne pokračuj. Áno, tak po... Spoho buď, kotlík medený. To je ako koniec teraz, hej? Nie, len čakáme, akú blbosť sa zase opýtaš. Na čo by som sa pýtal, keď všetko rozumiem? Hej. No? Tak čo je to medený? Jo, aj medený, že to sa robím každé ráno na raňajky. Medený chleba s maslom, normálne. On. Normálne, pokračuj. Viem ja, čo je medený, viem aj, čo je kokotlík, tak poď. S Bohom buď, kotlík medený, nad pahrebou vyúdený. Aha, počúvaj, tak pohovali už tú Elišku, asi teraz, ne? Počúvaj. Elišku Lipovú pohovali vedľa nejakého erotomana, asi normálne. Čo ty furt niekoho pochovávaš? No však nad pohrebom, ne? Nad pohrebom, tam on je si teraz spieval. Nad pohrebom, tak tam on je spieval. Dobre, ale kde si vzal toho erotomana? No však, lebo jak ho tam pohovali, vedľa bol erotoman a sa vyúdil, ne? Však si povedal, nad pohrebom vyúdený, no úd mu vyšiel, von, normálne to. Asi zjedol viagru predtým, ako pochovali, no. Nad pohrebom sa vyúdil. Ešo.
Ja na to nemám nervy, on normálne przdí našu ľubozvučnú slovenskú pesničku. Ty ulej, teraz som ani slovo nerozumel z toho, čo si povedal. Ja nebudem nikoho učiť. A prečo? No tak počúvaj ma, no tak na čo si tu potom? Keď ani učiť nechceš, ani familie, ne si, čo ty tu si? Ja nie som rodina, ja som tu ako Darček. Ježiš, Darček! Bol by som zabudol. Mám ho v aute taký veľký, poď mi pomôcť. Aj, pán Zimka. No, no, no. No počkaj, a ja tu, čo ja tu? Ale však vypí si zajec, čo tu. Áno, jasne. Jé, Mrňa, Šogor. A čo to máš na ksichte? Exitus. Aj, ty si tu. No, no, no poďte. Idete? No. Vy ste kto? No, ja som tu prosil ako prekvapenie, ale no. To ste vy? Ja som syn oslávenkyne. Jaj, aha. No, ja som dočolomanský. Áno. A čo má byť teraz tu? No nič, takže vy budete oslavovať, hej? Áno. A prečo máte tú kuklu na hlave? Ako kuklu? No, tú onu, tú. Jaj. Masku. Prepáčte. Felix. Čo? No čo sa si stalo? Ja, no tak. Ráno vychovovali, že protiteroristická akcia, ich nasadenie. Ano? Tak som si v tej zblkosti nasadil kuklu naopak. Iha, no a čo? Chytili ste ho? Áno, no, ešte nie. Akcia stále trvá, ano? Takže ja iba zagratulujem a idem. No ale kde je oslávenkyňa? Alois, kde sú? Alois išiel hľadať toho, no, Maďara. Láslo. Lásla, áno. Ale ten medzi tým prišiel a malý Mirko išiel hľadať Alojza, aby nehľadal Lásla, lebo on išiel s Františkom do auta pre Darček. Veľmi sa zapekuje tý prípad toto. Nie, nie. No. No. No ale hovorili, že sa vrátia každú chvíľu. Pán doktor, ja by som vás pekne prosil o malú radu. Áno. Viete, je to taká delikátna záležitosť. Ja keď idem na veľkú, ano. Tak sa mi začne kývať predný zub. Áno? A čo ste mali na obed? Španielské vtáčky. Jo, no tak ale to si musíte predtým dať dole tú cvernu. Á, to je dobrý nápad, ďakujem vám pekne, ďakujem, ďakujem. Felix, prosím ťa, čo tu robíš? Ale no tak... No, radšej náhodou, vie. No. Radšej nám povedz, čo máš nové. Tak, no, prosím ťa pekne. No, no. Predstav si, na oddelení došiel som tam včera. Mm-hmm. Vojdem do mojej kancelárie. Tam ti sedí taký mladý poučík. Faličí cigaretu, číta noviny. Áno, kávičku popíja, hovorí mladý muž. Aký máte plat? On mi hovorí 12 000 korún. No. Tak som vyťahol z pokladne 12 000 korún. Hovorím, nech sa páči. To je váš plat, uniforma dole, ja toto vás nepadím von. No a? No tak potom? Normálne, tak vliekol uniformu, ostal len spodkok a utiekol preč. Riadny tvrdias. A čo na to ostatní, čo? Áno, no, chlapci na oddelení sa smiali jak psi. Hej, prečo? No tak to nebol náš zamestnanec, ale komparzista, točili tam film. Pán major. Áno. Môžem vám dať jednu hádanku? O, tak iste. Cibri, to moju inteligenciu. Viete, aký je rozdiel medzi policajtom a somárom? No, aký? Aký? Žiadny, žiadny. Veď preto. No, ale... Ja už budem musieť ísť, mám na sále ešte rozrobené slepé črevo. Áno. Sestrička mi povedala, nerešte tak hlboko, už ste nám zničili 300. No, ja musím ísť takisto, áno. Akcia stále trvá, takže... Bom. No a ja čo tu budem zase ja? Pán major. Áno, áno, áno. Už je dobrá. Kukla. Áno, kukla. Kukla, kukla. Že ja som sa dal nahovoriť na Darček.
Bože, kde sú tie časy, keď som bol ešte chlapec a býval som vo Svetom Jure? Abo Júri. Júri. Keď som ešte nosil matrózové šaty, to bol svet, vtedy sem mal 7 rokov, alebo možná 5, vču sa túlam sám, džíny staré, mám slnko chladné, je a vôbec nehreje. Potom sem už jasno videl, že svet je autobus a že ten, kto dobre plací, sa veze dlhý kus. Ptáci zpívajú tým, čo na to majú, slnko chladné je a vôbec nehreje. Dúfam, že sa nikto z vás nebudete usmáť, keď vám poviem, že sem rád, že si môžem aspoň zaspívať. Zarobil jsem trocha peněz a koupil jsem si dom. Do domu jsem koupil ženu a zavrel jsem ji v nom. Pusom jako vy, celý prašivý, slnko chladné je a vůbec nehreje. Děkujem vám, moje milí, já jsem strašně rád, že jsem slušný člověk tak jako vy akurát. Ptáci zpívají tým, čo na tom majú, slnko chladné je a vôbec nehreje. I love you. To bude, koľko je tu tých schodov, nič nevidím. Mirko, poď, poď, ja ti pomôžem pekne. Poď sem takto, tak. No. Pekne drž. Ešte, tu si môžeš sadnúť. No, to je ono. A čo si to pekného kúpil babičke? A ten Laslo tu nebol. O chvíľočku prídu. Išli do auta pre nejaký darček, o chvíľu sú. Á, dobre, dobre, no. Super, tak. Stíhame všetko, hej, dobre. Si je pripravený, jak dojde Julka, tak na nohy. Pozor, pozor. Melania. Mirko. Alois. Michal. Julka, to je moje prekvapenie pre teba. Julka. Tak sme tu, Julka. Všetko najlepšie. No, ďakujem, chlapci. Prepáčte, vážený, ale musím si nechať masku, to viete, som ešte v akcii. Júka, všetko najlepšie. Ďakujem, ďakujem. No, sadni si, no, vypí si. No. No, tak si predstavte, operujem a zrazu zistím, že vlastne pitvám. Všetko najlepšie. Ďakujem. No. No tak, tak sme tu konečne všetci. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá Julka. Happy birthday.